Dnes vám ukážem tzv. Smažák, no ale vo verzii 5.0. Začínaš domácou tatarkou. Na majonézu si do väčšej misky jebni 2 žltka, lyžicu kvalitnej horčice, ďalej sol a trochu čierneho korenia. Ja to vždy najskôr rozšľahám ručne a až keď pridávam olej, tak to za pomoci robota rozjebem po celej kuchyni. Pre ten správny výbuch papuli tam potrebuješ 1 šalotku, najemno nasekané 2 bielka, logicky uvarené, 2-3 korničonky taktiež najemno a samozrejme čerstvú petržlenku. Tie 2 žltka tam pokojne rozjeb rukami, pridaj lyžicu nálevu z uhoriek a nečakane to celé premiešaj. Okamžite do chladničky a my ideme ďalej. Oštiepok si prerež na polovicu, tie polovice na polovicu a 1 polovicu, vybav si od mesiara takúto krásne nakrájanú poctivú oravskú a obtoč ich jak chalani bavoráky na prvom snehu. Ďalej budeš potrebovať 4 taniere, len ja mám zrejme dyskalkúliu, takže do prvého hladká múka, druhý vybavíš vajíčkami, ktoré osolíš, okoreníš a vyšľaháš, no a na ten tretí ostáva strúhanka. Obaluješ to presne tak, jak čokoľvek iné, len v mojom prípade s tým rozdielom, že ja si musím ísť umyť ten skurvený tretí tanier a namiesto klasiky tam dám panko strúhanku. Oštiepky späť do vajíčka a poriadne ich obal v tejto fancy strúhanke. Pre bezpečnosť môjho žlčníka som ako prílohu vybral varené zemiaky v šupke, ktoré varíš vo solenej vode prekvapivo, kým nebudú uvarené. Uvarené zemiaky scedíš, ešte kým sú teplé, tak ich nakrájaš, pridáš maslo, zaklopíš a ideš na cigu. Olej do panvice tak, aby bol v ňom syr ponorený do polovice a za aktívnej kontroly pečieš do zlata. Servírovanie neprežívaj, jednoducho syr, pár zemiakov, mŕte tatárky, trochu petržlenu, no a sanitka. Dovidenia.